Ty si to najkrajšie, čo ma v živote stretlo. Prepáč, ale ja nemôžem. Obliala som vás? Nie, vôbec nie. Čo tam stojíte? Treba to utrieť. Poďme! Niekedy sa mi zdá, že máš tento obchod radšej ako mňa. Byť zasnúbený so ženou, ktorú nemiluješ, vieš určite, že si to nerozmyslíš? Pokoj budete mať len dovtedy, kým vás Andrejina neodhalí a nezačne uvažovať triezvo. Tak to má ponižovať pred predavačkou. Hľadáme slečnú Jori. Vitajte v raji. V nedeľu o 20:00 na Domách.